Ako sa dostať z dlhov? Pre vyriešenie tohto finančného hlavolamu som zasa snáď raz aj čarovala. Stretli sme sa po niekoľkých rokoch na káve. Priznávam, keby som ju nepoznala, tak sa jej z diaľky vyhnem. Na prvý pohľad vyzerala ako bezdomovec. Prešedivela 50-tnička, v starom oblečení a evidentne ďalšia prebdetá noc za ňou. Poznáme sa dlhé roky, len na osobné stretnutie nebol čas. Na káve som iba počúvala podrobnosti posledných 5 rokov života, čo sme sa nevideli. Len sama na seba vulgárne nadávala, že už to mala dávno riešiť, že to zanedbala kvôli práci. Žije sama. Pracuje na trvalý pracovný pomer v jednej firme už dlhé roky. Má za sebou v mladosti vyliečenú závislosť. Za posledné roky kvôli workoholizmu zanedbala svoje financie. Hypotéka s vysokým úrokom a niekoľko spotrebných úverov. A k tomu tragická kreditná karta. 6 000 eur a úrok 24,9%. Banky sa vyhýbajú refinancovaniu kreditných kariet. A vedela som, že klientka nemá možnosť vyplatiť kreditnú kartu zo svojich financií. V prvom rade som jej zakázala, aby na seba nadávala predo mnou. Ukázala som jej svoj pohľad na jej schopnosti a šikovnosť. Kočka je naozaj úžasná, šikovná, má excelentné hobby, na ktorom by dokázala postaviť jej svoje podnikanie, keby chcela. Výsledky jej prác sú neskutočné umelecké diela. Len sama seba rokmi sa nedbala pre workoholizmus. Klientka teraz potrebovala upratať vlastné financie, vrátane navýšenia na novšie auto. To staré už stálo na opravách veľmi veľa mesačne. Po niekoľkých mesiacoch príprav, byt bol v spoluvlastníctve a spoluvlastník nechcel spolupracovať, sa nám podarilo upratať všetky hypotéky a úvery. Dokonca aj s navýšením. Všetko sme zabalili do jednej hypotéky. Čiže značne som znížila úrok i mesačnú splátku. Klientka bola nadmieru spokojná. Dokázala tým pádom navýšiť a skvalitniť aj svoju životnú poistku, ktorú mala spred 15 rokov bez zmien. Takže tá už vôbec neplnila svoj účel. A ako bonus získala naspäť svoje stratené sebavedomie.